ale páči. Tak, čo ty daň povieš? Ja ho trošku... Krásne prasátko. Ja som trošku... Pogniavilo. Pogniavilo sa, ale pravdepodobne má byť takto, aha, dámy a páni. Také prasa, alebo pes, ja neviem. A možno to je šteniatko? Wow, ďakujeme. Je to tu je polystyrén a polystyrén. Ďakujeme veľmi pekne. A tu, tu je nejaký box. Je zima. Box plný. Tu je polystyrén a polystyrén. Ďakujeme veľmi pekne. A tu, tu je nejaký box. Zima. Box plný. List. A cukríky. Jej. Čo stojí v liste? Exploited.